Len 2 minúty denne môžu predĺžiť životnosť vášho pásu o 30 rokov. Lepším cvičením ako chôdza alebo beh je visenie na hrazde. 2 minúty každé ráno a 2 minúty každý večer prebudia vaše telo a natiahnu vaše kĺby. Po mesiaci tohto cvičenia sa môj starý pás cíti oveľa voľnejší. Visenie na hrazde je zlatý cvik na posilnenie pásu. Ak máte bolesti tela a zadku a nôh, môžete to robiť, prospeje to každému. Technicky sa to nazýva stojaci vešiak a jeho princíp spočíva v tom, že pomocou vlastnej váhy natiahnete medzery medzi bedrovou chrbticou, čím sa uvoľní a zmierni tlak na pás. Odkedy som objavil toto tajomstvo, beriem svojho 70-ročného otca každé ráno na 2 minúty viseť na hrazde na dvore. Takto visíme už necelých 6 mesiacov a teraz sa jeho starý pás cíti oveľa voľnejší a pohodlnejší. Ak si chcete zacvičiť aj visiaci pohyb na hrazde, ale ste ako môj otec s nedostatočným úchopom a silou v rukách, mali by ste použiť pár týchto pomocných háčikov, ktoré vám pomôžu zavesiť sa na hrazde. Nie len, že dobre ochránia vaše zápestia, ale aj zdvojnásobia čas visenia. Ak neviete, kde kúpiť tento pomocný háčik, môžete kliknúť na odkaz nižšie. Toto je najekonomickejší spôsob nákupu, ale zásoby sú obmedzené, takže si ho nenechajte ujsť.